Môj príbeh s klinikou Haláš sa začal v roku 2006. Už to bude 9 rokov. Keď som bol v Budapešti na viacerých ošetreniach a mal som vyberateľnú zubnú protézu, už mi nevedeli nič iné odporučiť, preto som si to začal zisťovať na internete a rozhodol som sa, že si nájdem nejaké iné riešenie tohto problému. A vtedy som objavil kliniku Haláš, kam sme prišli. Povedal svoj návrh, čo by v mojom prípade považoval za najlepšie a vtedy som dostal 12 implantátov. Tieto implantácie a náhrady sme dokončili a môj život je teraz taký komfortný, že to môžem len odporúčiť každému. Odvtedy sem chodíme na túto kliniku na pravidelné kontroly. Moja priateľka si tiež užívala tieto dobré veci, kým žila, chudera a nikdy sme neoľutovali, že sme toto. Odvtedy som v rodine presvedčila aj svojho manžela, aby si aj on dal vyriešiť celý problém implantátmi. Odvtedy môžeme všetko pohrísť, zahryznúť sa a nemáme už žiadne takéto problémy. Každému to môžem len odporučiť, aby tieto veci vyskúšal, pretože jeho život bude komfortnejší.